Prinieslo mi to väčší nadhľad, väčšiu trpezlivosť. Prinieslo mi to možnosť pochopiť toho druhého, pozrieť sa na problém jeho očami a riešiť to s väčším nadhľadom, väčším kľudom. Prišiel som bez očakávaní, skôr zo zvedavosti. Prišiel som s tým, že som bol netrpezlivý, nevedel som ľudí počúvať, nevedel som ich vypočuť a nesnažil som sa ich pochopiť. Takisto som častokrát nebol ochotný počúvať sám seba, priznať si pravdu a po rozhovoroch s tebou alebo so skupinou, v ktorej som bol, bolo tých otázok viac a viac a to, čo mi vyhovovalo, bolo to, že si nás nepresviečal o tom, ale si sa pýtal. To znamená, že sme na tie odpovede prichádzali sami. Neprišli hneď, niektoré už prišli, niektoré ešte prídu, ale bolo to úžasné. To je na každom zvlášť. Otázka je, ako je každý človek úprimný sa pozrieť reálne pravde do očí. Nemestím to do 3 slov, ale pochopil som, že v tomto živote nehrám hlavnú úlohu.